Son venom. To bol strašný sen. O bože, idem si dať trocha vody. Bože, kto je to tam? To som ja? Ty si ja? A máš dokonca blesky? Viem toho o moc viac. Takže sa rozhoď zo života. Bože. Moment, ja mám nápad. Dobre, blesky ti nestačia. Tak to zaradíme ináč. Čo je? Požer si ma, ty degeško! Dobre. Ako chceš. Venom sa vráti v druhej časti.